Čaute, ja vás vítam pri mojom novom videu a bude to tier list, to červené je top, aby ste vedeli, bude to trošku staršie, ale dúfam, že vám to nebude vadiť. Prvý až fakým v tejto sezóne, no dáme dobrý, Alisson Becker, dáme tiež dobrý, Davis, som nič nepočul, takže dáme tiež dobrý. Angel Di Maria tiež dobrý. Ansu Fati odpadu už momentálne. Griezmann dobrý. Bernardo Silva zatiaľ nie je najlepší. Casemiro že nehraje. No to nemôžeme dať za zlý. No dáme do top. Že ak by ste sa pýtali, že s kým bude stavať tu dole, toto je vôbec nepoznám, takže dajme, že zlý. A poďme sa timelapse. Som späť. Kevin De Bruyne dobrý, samozrejme. Koebo zlý. Kylian Mbappé najlepší. Momentálne topka. Lautaro Martinez najlepší. Nepoznám Lionel Messi. Top. Suárez top musí byť. Samozrejme ako Luka Modrič. Neuer to už také najlepší. Marcus Rashford samozrejme top. Pozrieme si srandu. Odpad. Netuším, ale bostonský hráč je vždy najlepší. Salah najlepší momentálne. Dáme takto. Neymar. Dáme najlepší. Olivier Giroud najlepší. Dembele momentálne topka. Pogba odpad, lebo viete, cause doping. Dybala asi sa mi zdá. Pedri. Kde je? Kde je Pedri? On zmizol. Naozaj zmizol. Pedri. On naozaj zmizol. To je jedno. Fati. No viete, odpad, už som to hovoril. Tu je Pedri. Máme ho tu. Momentálne je najlepší. Dobrý. Lewandowski topka. Mahrez dobrý. Lukaku zlý. A momentálne je dobrý, takže dáme to takto. Máme zlý.
rýchly. Sergio Ramos dobrý. Varane dobrý. Som dobrý. Toni Kroos je legenda. Trent Alexander-Arnold iba odpad, lebo ide do Real Madrid. Pardon. Do Real Madrid ide Vinicius Junior. No, dáme do dobrých. Virgil van Dijk tiež dobrý. No, Ibrahimovič, no, tak ten najlepší. A sú poslední 4 hráči. Viem, ako sa volá, ale už som zabudol, no. Už mi teraz nepríde na rozum. Ten je dobrý, nepoznal. Ten sa mi zdá, že Sterling, takže dáme ho, že do zly. Dáme, že odpada. Ja sa týmto s vami lúčim a čau.